Ahojte dámy, vítam vás v online klube Ayurvédy, tentokrát pri videu, ktoré sa venuje veľmi zaujímavej téme a to je Vastu Šastra alebo umenie bývať. Môžeme teda prejsť na to, že čo to tá Vastu Šastra vlastne je. Vastu Šastra je starý védsky odbor, ktorý sa vzťahuje k architektúre a k dizajnu. Samotné tie slovíčka znamenajú Vastu, znamená miesto, sídlo, umiestnenie, bývanie, obydlie. A šastra, to slovo šastra znamená pravidlo, rozpráva, popis a disciplína. Takže vlastne ide o vastu, o náuku o tom, ako usporiadať svoje bývanie, aby na nás vlastne dobre a harmonicky vplývalo. A v podstate ide o to, že i príroda nám dáva vlastne najavo a dáva nám k dispozícii ako ukážky toho, že tá proporcia zlatého rezu vlastne sa nachádza aj v úplne obyčajných veciach, ako je rozkvitnutá ruža, alebo ako sú ulity. A to je práve tá Vastu Šastra. To je tá náuka o tom harmonickom bývaní, harmonickom tvorení. O tom, aby vlastne naše prostredie na nás harmonicky vplývalo. Vo Vastu sa prejavuje presvedčenie, že to, ako prepojíme fyzický priestor okolo seba s prírodou a to, ako usporiadame interiéry budov, má na nás významný vplyv. Či už pozitívny, alebo negatívny. Ale v podstate Vishvakarman je dôležitá osobnosť védskej a hinduistickej mytológie. Takto býva zobrazený, ako vidíte na obrázku. A v podstate je tu božský architekt. Je označovaný za stvoriteľa a remeselníka, ktorý je zodpovedný za tvorbu a konštrukciu celého vesmíru, ale je zodpovedný tiež za výrobu zbraní, palácov a vozov pre bohov. Vishvakarman je vlastne považovaný za pôvodcu všetkých umení, všetkých remesiel a architektúry. A etymologicky to jeho slovo Vishvakarman sa skladá zase z dvoch sanskritských slov, zo slova Vishva, čo znamená všetko, alebo univerzálny, a potom karman, čo znamená čin, alebo dielo. Čiže to jeho meno teda odkazuje na to, že je to taký univerzálny tvorca. Je to ten, ktorý vlastne vytvára všetko, svoju osobnú cestu a zároveň starostlivosť o svoj príbytok môžeme brať ako každodennú sádnu. Slovičko sádna už možno tiež poznáte, už som ho povedala, už som teda o ňom hovorila tiež v niektorých mojich programoch. Slovičko sádna označuje nejaké vedomé konanie za určitým cieľom. Človek je subjektom, objektom i príčinou architektúry. Vníma a vytvára architektúru na základe jeho vzťahu k okolitému svetu. Prostredníctvom tohto umenia dizajnu upravuje a formuje elementy prirodzeného prostredia. Svet sa skladá z 5 základných prvkov, známych tiež ako Mahabhutas. Sú nimi teda zem, voda, oheň, vzduch a éter. Spomedzi 9 planét slnečnej sústavy iba na našej planéte je život, a to vďaka prítomnosti práve týchto 5 prvkov. Ešte trošku všeobecnejšie si ale povedzme, aký je vlastne vzťah medzi človekom, prírodou a architektúrou. Podľa véd totižto dom nemá iba chrániť človeka pred nepriazňami prírody, ale má ho s prírodou harmonicky spojovať. Tak sú to učenie o orientácii, plánovanie pôdorysu, na to sa využíva mandala Vastu Purusha. Ďalej je to náuka o pomeroch a mierach, ďalej je to 6 vzorcov védskej architektúry a v neposlednom rade je to ten 5. a tým je charakter a estetická stránka budovy, čo sa vlastne v sanskrite nazýva čanda. A niektoré z týchto vecí si prejdeme, také, ktoré mi prišli najľahšie zrozumiteľné a pre účely vlastne prednášky v tomto klube sú i postačujúce. A to je zoznámiť vás s modelom Vastu Purusha. Vastu Purusha teda stelesňuje dušu budovy, ktorú dom má. Tá zodpovedá za jeho dobrý chod. Na jeho končatinách sídlia rôzne božstva a vládnu odlišným aspektom života a vesmíru. Architekt, ktorý navrhuje budovu, si musí uvedomiť pozíciu jednotlivých bytostí, princípy a ich vlastnosti, aby dom postavil v súlade so zákonitosťami prírody. A ako môžeme využiť 5 prvkov vlastne v tejto náuke? Vieme teda, že ich máme 5. Začneme prvkom zem. Juhozápadný kvadrant patrí prvku Zeme, ktorý tento vedľajší svetový smer zdieľa s Pitrím, védskym bohom predkov.
Ale my sa nemusíme baviť iba o celkovom pôdoryse, ale samozrejme i v každej miestnosti máme nejaký juhozápadný kvadrant, nejakú juhozápadnú časť. A to znamená, že v každej miestnosti by teda na juhozápade mali byť tie najväčšie a najťažšie kusy nábytku. Druhým prvkom je prvok vody a ten prináleží severovýchodu. Takže severovýchodný roh mandaly spolu s védskym božstvom Isou, alebo Šiva, alebo Išvara, je vlastne ten priestor, ktorý je tak duchovne naladený. Ak sa bavíme o tom, že každá miestnosť má tiež nejaký severovýchod, tak v tej miestnosti, na tom severovýchode, by mal byť obrázok niečoho, čo si vážime, alebo fotografia žijúcej osoby, ktorú milujeme. Potom oheň. Oheň náleží juhovýchodu. Znamená, že juhovýchod alebo juhovýchodný roh patrí prvku ohňa a védskému božstvu Agni. Potom máme prvok vzduchu a ten je spojený so severozápadným kvadrantom spolu s bohom Váju. A potom tu máme práve ten prvok priestoru éteru a ten vlastne sa spája so stredom. Stredom miestnosti, stredom budovy, stredom pozemku. A je to teda priestor, ktorý sa spája s blahobytom, s bohatstvom. A rovnako tak by sme nemali vlastne zastávať ani tú severnú časť pozemku. Jednoducho severovýchodnú časť by sme mali nechať otvorenú. A jedným z faktorov môže byť i to, že k akému konštitučnému typu inklinujeme, alebo aké máme ťažkosti, či vátovité, pitovité alebo kafovité. A ak ste aktuálne v situácii, že svoj pozemok si ešte len idete vyberať a stavbu domu ešte len plánujete, a tak je dobré si všímať niektoré veci, niektoré faktory, ktoré z pohľadu vastu práve vplývajú na to, aký je ten pozemok, vo výsledku, aká bude potom energia v tej stavbe, ako to bude vplývať na naše životy. O sklone pozemku som už teda hovorila. Ideálny je taký sklon, ktorý sa zvažuje smerom na severovýchod. To znamená, že ten sklon na severovýchod je nižšie. Severovýchodná časť je teda nižšie položená ako tá juhozápadná a tým pádom tá energia zo severovýchodu sa tu môže lepšie udržať. Môžeme prejsť možno k takým praktickejším veciam, ktoré si dokážeme, hádam, vyladiť a medzi ne patrí napríklad to, aký máme vchod. Čo to znamená? Znamená to, že je to akoby veľmi dôležitý element z celého toho nášho domu alebo celého toho nášho bytu, príbytku. Chodníky by mali byť také, že práve lákajú tú pránu, lákajú tú energiu do toho nášho príbytku. A to som si našla, že som fakt ešte z nejakých starých prednášok úplne také krásne ukážky chodníkov, ktoré už na pohľad pozývajú pránu, pretože prána, životná energia, má rada krivky a nie rovné línie. A no, možno taká inšpirácia pre vás, ak chcete niekedy robiť nejaké chodníky po svojmu domu, máte na to proste priestor a možnosti, tak to by vyzerali v ideálnom prípade. A začínajúci schod by nemal byť zaoblený a schodisko by nikdy nemalo byť v strede domu. By malo byť, keď si pozeráte ten svoj pôdorys, malo by byť proste na nejakom kraji, malo by byť niekde situované. A vyriešiť alebo harmonizovať, zlepšiť môžeme to tým, že znovu nastolíme harmóniu vďaka farbám, že využijeme farby, alebo teda, že si tam dáme nejaké metaforické božstvo, nejaké zobrazenie nejakého božstva. Respektíve, čo konkrétne môžeme do tej našej domácnosti dať, aby sme tak ako sprítomnili prítomnosť, existenciu toho daného prvku. A o tom sme sa už vlastne rozprávali, ja to tu ešte raz zopakujem a zvedomím, že máme teda 5 základných prvkov, z ktorých je všetko stvorené a oni majú i nejaký svoj umiestnený, nejaký svoj priestor, ktorý im prináleží v rámci domu alebo bytu alebo v rámci každej jednej miestnosti. Ako naozaj živé rastliny, o ktoré by sme sa ale zase na druhú stranu mali vedieť postarať. Čiže ako zdochnuté a staré kvety, ako opäť nám nenesú ako dobrú energiu. Takže radšej menej a živé, ako strašne veľa a tak ako polomrtvé alebo úplne mŕtve. Už sa blížime k záveru, ale ešte tu mám takú ako špecialitku, čo sa týka rastlín, a to sú kaktusy. A čo sa týka zrkadiel, tak platí to, že mali by sme mať okolo zrkadiel rámy.
Takže ak si kupujete zrkadlo do svojho príbytku, tak naozaj také, čo je orámované. Udržiavame ich čisté a nikdy nenechávame v domácnosti zrkadlá, ktoré sú rozbité alebo prasknuté. Domov je miestom, kde začína moja vnútorná sila rásť. Jeho usporiadanie je môjim nástrojom na vytváranie života plného rovnováhy.